Tak ja som mal zmluvu ešte na 1 rok podpísanú v Spišskej Novej Vsi a bola tam nejaká dohoda klubov a mňa zavolal Julo Koval, že či by som chcel prísť do Popradu. Ja som neváhal, ale išlo to mimo mňa. Mne potom bolo oznamené, že všetky veci sú už vlastne vyriešené a teda pripojím sa do letnej prípravy. Ja som viac menej ladený tak ofenzívne, veľa korčulujem, dávam góly, aj keď minulú sezónu mi to moc nevyšlo podľa predstav, ale ja verím, že tá ďalšia sezóna bude oveľa lepšia z mojej strany. Určite tie góly, ale hlavne by som chcel zlepšiť sa po tej psychickej stránke, lebo to rozhoduje veľa v tej individuálnej príprave hráča, čiže asi to. Poznám Olivera Turana a ostatných chlapcov, tých mladších nepoznám, ale zoznamili sme sa a ja verím, že vytvoríme dobrú partiu.